Priamo nad mestom Trenčín. Trenčiansky hrad je charakteristickou dominantou nielen Trenčína, ale aj celého stredného Považia a tento Trenčiansky hrad nám príde prezentovať základná škola s materskou školou Atómová. Trenčiansky hrad sme poňali ako fotografický relief vsadený do fotograficko-maliarskej reportáže dejín. Spodná časť hradu je posadená na kopci, ktorý v násob času ukrýva osobnosť Matúša Čáka, Jána a Štefana Záborského, historické udalosti, príchod Rimanov a s ním spojený nápis na Trenčianskej skale Turecké vpády. Zo zeme vyrastá strom lipa ako symbol Slovanov. Je obsypaný vtáčim spevom, symbolom raja na zemi. Pri ňom stoja Adam a Eva v slovenskom kroji. Ľudia sa rodia a zomierajú, stromy kvitnú a uschýňajú, znova pučia v jarnom rozkvete. Sme potomkami tejto histórie. Deti oživejú v našom rozkvete. Trenčianskeho hradu v 16. storočí. Čo tu deláš? Vráť mi moju Fatimu. Dám ti za ňu 100 zlatých dukátov. Zlata mám na dostať. Dám ti za ňu 100 arabských koní. Koní mám aj ja.
Dám ti za ňu 200 tureckých poddaní. I poddaných mám. Tak čo teda nemáš? Vody. Vody nemám na hrade. Vodu mi nájdu na mojom hrade. A dostanem poddaných aj so svojou slúbenou. Budeš mať vodu. Och, kľaj. Prinútim Trenčiansku skalu, aby vydala pramene čistej vody.